Hneď na úvod si to trochu uľahčíme a necháme Bombica, aby sa predstavil sám. Čiže Daniel Bombic je... Medzinárodný extrémista, skrývajúci sa v Londýne. Medzinárodný extrémista, skrývajúci sa v Londýne. Podľa mňa sa raz predstaviť stačilo. Čo si ty, vole, Boborovský? Ja som sa iba zamyslel, nie? A treba dodať, že už aj samotný trestne stíhaný hoaxer a antisemita s troma zatýkačmi sa už v tom všetkom tak nejak stráca, že kde všade je podozrenie, že porušil zákon a čo vlastne je. Ja už neviem, či som hoaxer, či som agresor, alebo som medzinárodne hľadaný, alebo som na úteku. Nuž, všetko z toho si. A to aj napriek tomu, že ťa vládna moc naozaj potrebuje, tvoj dosah potrebuje a tak ťa vykresľuje nevinného, jak keby si práve vyšiel z maternice. Tak teraz som šokovalo to stíhanie na toho Dannyho Kollára. Hej, lebo stíhanie človeka, ktorý hovorí toto. Progresívci vás pozabíjajú za bieleho dňa, vás a vaše deti, normálne doslova. Tak to je dosť prekvapivé. A vás rozoberú, vás budú zabíjať, normálne vaše deti budú zabíjať, pred očami vás budú zabíjať. Ty asi nerobím srandu. Čo ja chápem, že Danny sa bude brániť tým, že je to metafora. Len kurňa, metafora sa dosť vylučuje s tým, keď na konci vety povieš, že to myslíš doslova. Vás pozabíjajú za bieleho dňa, vás a vaše deti, normálne doslova. Čo znie trochu ako šírenie poplašnej správy, ale Kaliňák sa hnevá, že je trestne stíhaný za voľačo iné. Veď tie, za to, že povie niekto, že chcem budúcnosť pre svoje biele deti, to má byť rasistický trestný čin, čo sa oni zbláznili? Čo sa oni zblázili už naozaj? Hej, lebo keď sa človek často na videu prikláňa k nacizmu, ukazuje znaky ako white power a potom hovorí o budúcnosti bielých detí, tak je to... Pohoda, klídek a tabáček. A nie je to ani náhodou trestný čin, že? A čo napríklad taký Marian Kotleba, ktorý má rovnaký kontext a používal nacistickú symboliku 1488, pričom tá 14-ka odkazuje na 14 slov vety Davida Lanea. A vieš, Robo, ako znie tá veta? Musíme zabezpečiť existenciu našich ľudí a budúcnosť pre biele deti. Takže keď sa pýtaš... Za to, že povie niekto, že chcem budúcnosť pre svoje biele deti, to má byť rasistický trestný čin. Odpoveď znie áno, Robo. V minulosti za niečo veľmi podobné, s veľmi podobným kontextom niekto odsúdený bol. A ak sa pýtaš... Čo sa oni zbláznili? Áno, zbláznili. Pretože úplne evidentne obhajujete a chodíte do diskusí ku kovanému náckovi. Fakt, gratulujem. Ja som s pánom Bohlicom nediskutoval. Tam bolo asi 50 ľudí, ktorí na tej diskusii boli. Toto je fakt, že trafená hus za gága. Matúš Šutaj Eštok totiž v relácii U Bombica bol. Pán minister, pozdravujem vás. Dobrý večer, pánom Mladie. Dobrý večer. A diskutoval tam do prdele, že 2 hodiny. Jak dlouho ešte? Dlouho. Ja ti neviem, dobre, dá sa poprieť, že ste zobrali úplatok v krabici od šampanského, lebo však sú nejaké hmatateľné dôkazy? Nie sú, ale nediskutoval si s pánom Bombicom a na internete je, že 2-hodinový záznam. Chalani, čo vám už úplne kúruje na tie lebene? Ja som ani netušil, aký formát to bude a nejakí ľudia tam budú. To je fakt pekné počuť, že minister vnútra, ktorý má na starosti našu bezpečnosť, si ani neoverí, že kam ide, či je to bezpečné, ani či tam náhodou nebudú prítomní nejakí medzinárodne hľadaní extrémisti. Ja sa s názormi toho pána, ktorý spomínate, vôbec v rámci tých tém, ktoré sú sporné, nezhodujem. Ale dobre, no keď si to už ten chudák Eštok nevyhľadal a nezistil si, kto je Bombic, na čo mimochodom nemusí dôjsť k žiadnemu lustrovaniu, pozeraniu do spisov, stačí zapnúť Google a do pohodia tých 30 sekúnd zistíte, aká zvrátená ľudská bytosť je Danny. Hej Siri. Hi Adam. Kto je Danny Kollár? Nacista, hoaxer, šikanátor, strašný človek, grcala by som, keby mám žalúdok. Ale dajme tomu, že veríme, že si to nevyhľadal. Vedie mu to tam priamo v tej relácii povedali, že čo je Bombic zač. Dani, ty sa nevytešuj, ty máš 3 medzinárodné zatýkače, ty si už vybavený. Ja som v procese. No. Tak ja neviem, možno by aspoň potom minister vnútra mohol byť taký, že... Čo? To tu moderuje niekto, kto má 3 zatýkače? To by som tu asi nemal byť. Ja neviem, možno ten dobrý hlas v jeho hlave, ak niečo také vôbec existuje, mu mal povedať niečo takéto. Iď stáci do píp, už ty fala píp. Dobre, Miško, však nekrič. To naozaj jediná kontrolka, ktorá tam niekomu blikala, je tá na Dannyho policajnom sledovacom zariadení, čo má pripútané na nohe. Kde si? A Eštok v tej Bombicovej relácii hovoril o tom, ako im všetci roky ubližovali. Ako tu bola diktatúra cez COVID, ako sa tu vypínali konšpiračné médiá. Každý s iným názorom bol označený za konšpirátora. Ak ste povedali niečo iné, ako je v súlade s tou vtedajšou dogmou,
boli ste okamžite označení za konšpirátora. Čo je vlastne definícia slova konšpirátor? Človek, ktorý hlása nepravdy, ktoré nie sú v súlade s faktami a v tomto prípade s vedeckým konsenzom. A tí ľudia sa ešte dokonca veľakrát tvárili, že sú novinármi a majú záujem o šírenie faktov. Tak tie médiá pozastavili, áno, lebo ohrozovali verejné zdravie. Či čo akože tu, keď učiteľ geografie bude tvrdiť, že Zem je plocha, tak ho len tak necháme vyučovať zemepis? Proste aj ten, kto si chce myslieť, že Zem je plochá, na to jednoducho má právo. Okej. Čo je toto, kurňa? To sa už odkláňame fakt, že od úplne všetkého, čo dávalo logiku? Čo je toto, úsvit planéty opíc? Apes! Together! Strong! A môžeme sa tu tváriť, koľko chceme, ale jasné, že Eštok vedel, s kým ide diskutovať, veď smeráci výtlak bombica využívajú úplne bežne a vždy, keď potrebujú niečo odkomunikovať konšpirátorom, zaklopú mu na dvere a namiesto toho, aby zakričali: Polícia Slovenskej republiky, otvorte! Ozve sa spoza dverí len: Poďme sa spolu hrať! Takto si tam už hrkútali Kaliňák, Fico a najnovšie aj Gašpar, my už len čakáme, že kedy príde Melichára Baltazar. To je taká somarina. Ja na druhej strane hovorím, že dobre, že to bolo tu v tejto relácii a u toho Daného Kolára. Takže Eštok tam išiel naozaj cieľene s tým, že osloví ľudí, ktorí sú primárne voliči Pištu Harabina. Lebo však Pele ešte nejaké tie percenta navyše vo voľbách bude potrebovať. Treba ešte robiť. Nie sa ísť odpratať niekde na reprezentatívnu funkciu. A keď v hlase premýšľali, že čo okrem oslovenia voličov Harabina cez konšpiračné siete ešte potrebujú, aby natiahli hlasy, zistili, že keďže Slovensko potrebuje pokoj, začnú šíriť strach. Sa udiali teroristické útoky, ktoré boli nábožensky motivované v Moskve a my dnes máme pred sebou najväčšie kresťanské sviatky. V Moskve sa udiali teroristické útoky, ku ktorým sa prihlásil Islamský štát, a to naozaj treba odsúdiť vlastne bez ohľadu na čokoľvek iné. A jasné, však buďme opatrní, lenže ja neviem, či vládni predstavitelia vedia, ale u našich susedov je vojna, ktorú rozputalo Rusko, ktoré sa neriadi že žiadnymi pravidlami a predstavuje jasnú hrozbu aj pre nás. Ruská federácia, a tá naozaj neohrozuje Slovenskú republiku. Prosím, nikoho neohrozuje. A keby sme to brali takto, že teroristický štát je u susedov, tak by sme museli mať bezpečnostnú radu každý deň a vždy vyhodnocovať, či Putinovi zázraz nerúpne v tej bedni. Rúpne dať to v bedni, hej, zoberie nožík alebo pichne buď do mňa, hej, ako ja to... Proste také veci nie určite. No a Eštok si povedal, že prečo by tento teroristický útok nevyužil a že keďže je to nábožensky motivovaný útok, tak predsa treba strážiť kostoly, nie? Naše kostoly! Ja neviem, koho to bol brutálny nápad, ale genius. A len by sme Eštokovi dali odporúčanie, lebo však keď už tam tí policajti budú, nemohli by ľuďom rovno rozdávať aj volebné letáčiky Pellegriniho? Však čo sa tam budú nudiť? Aby sa mohli na nás politikov pozrieť. A viete, čo je ešte dosť vtipné? Matúš Šutaj Eštok chodí do relácie Antisemitu Bombica, ktorý teda šíri protižidovský narratív, aby oslovil voliča pre Pelého a zároveň šíri strach, že tu niekto ohrozuje niekoho len na základe vierovyznania, aby oslovil voličov pre Pelého. A dokonca ide chrániť kresťanov, ktorí veria v Ježiša Krista, ktorý bol podľa Biblie Žid. Hneď potom, ako opustí reláciu s protižidovským moderátorom. Ježiši Maria. Ja ti neviem, Pele, či toto nie je už trochu pretaktizované. Tu je toľko protichodných prúdov, ktoré sa snažíte osloviť, že to už ani ten konšpirátor, ktorý fakt, že spája tými nitkami úplne všetko, a on si musí povedať, že... A to mi nevychádza. Moje meno je Adam Blaško a vy počúvate podcast Piatoček. Ako dlho vám trebalo stiahnuť tento podcast? V obývačke len 5 sekúnd, v spálni až 25 a v garáži by ho nestiahlo vôbec? Potom potrebujete mocnú optiku od O2. Mocná optika sa hlási so zariadeniami, ktoré vám rozšíria signál do každého kúta vašej domácnosti. K optickému internetu teraz O2 prináša aj vylepšenú O2 TV s 50% zľavou na 2 roky. Viac na www.o2.sk/optika. Pretože nám záleží. O2. Predtým, než sa začneme rozprávať o kampani pred druhým kolom, asi by sme si mali položiť fakt zásadnú otázku. Čo robí Pišta Harabin? Dúfam, že vaši posluchači ma budú voliť už v prvom kole. Aj vy.
Aj vaša manželka. V zásade nie. A nevolili ho ani iní, a tak Pišta prehral. Ale povedal, že kandidovať bude aj o 5 rokov, nemajte strach, až kým teda nevyhrá. Toto nie je normálne. Dokedy my takto chceme? Dokedy? Aj keď úprimne nechceme byť zlí, Pišta, ale nevieme, či sa to niekedy podarí. Ale teda podporíš niekoho teraz, nie? Či sa budeš len hádať s každým, jak s Čekovským? Vy ste banderovec. Vy ste banderovec. Vy ste banderovec. Vy ste banderovec. A najhoršie je, že na tvojich voličoch fakt dosť záleží, keďže ťa volilo vyše 250 000 ľudí, ktorí teraz nevedia, že komu to hodiť. Súdruh pán generál, som z toho voľaký zmetený. No Harabín od jeho vyjadrenia cez volebnú noc... Nepodceňujte ich, oni vedia, čo majú robiť. Nepovedal vlastne nič. Áno, bolo jedno vyjadrenie, ktoré malo pochádzať z Telegramu, kde sa píše, že pronárodný kandidát už v druhom kole nemá svojho prezidenta a že teda nech voliť nejdu. Podľa Harabina však ide len o hnusný fake. To bolo vytrhnuté z konspektu. A potom sa stala ešte jedna vec, ale to je naozaj tak strašný bizar, že sme sa v tom aj my sami zamotali, takže Refresher vo štvrtok o 8.42 cca vydal článok s textom: Neúspešný kandidát na prezidenta Štefan Harabin zverejnil v časopise Extra Plus výzvu, aby Slováci išli voliť. Zároveň tvrdí, že Peter Pellegrini sa prihlásil k jeho programu, obaja sú vraj kandidátmi mieru. Podľa Harabina to naznačujú tvrdenia šéfa Hlasu, ktorý požaduje, aby Slovensko nebolo vtiahnuté do vojny. A potom Aktuality v článku o 9.35, čiže o hodinu neskôr, písali, že Aktuality.sk sa spojili priamo so Štefanom Harabinom, ktorý šírenie takéto správy označil za podvod. Harabin dodal, že je to celé podvod a že je to len nejaká Jureňová partizančina. Ale mohli by ste nám prosím vysvetliť, že ako môže preboha dať šéf Harabinovho štábu reklamu do novín na podporu kandidáta bez toho, aby o tom vedel Harabin? Ja mu nerozumiem! A to je úprimne ešte nič, lebo Pele hostihol už podporiť aj predseda Aliancie a neúspešný kandidát Christian Foro. Celému tomuto pompéznemu aktu viedlo stretnutie regionálnych štruktúr komunistickej s... Adam. Dobre, bolo to výjazdové rokovanie vlády v Galante, ale vyzeralo to rovnako. Dejte to pryč. Mne sa stoďam dlo. Každopádne toto stretnutie malo byť podľa Fica legislatívna smršť. A vláda mala rušiť RTVS a robiť fakt, že brutálne atomovky, také, že by aj Igor kúkal. Do prdele. No nakoniec to nebola ani legislatívna a už vôbec nie smršť. Všetky dôležité veci sa vypustili a z celého rokovania vlády v Galante bol len kamarátsky pokec s maďarskou menšinou, rôzne finančné prísľuby pre primátorov Galanty, Dunajskej Stredy a to hlavné bratríčkovanie sa so zástupcami maďarskej menšiny a na čele samozrejme s Christianom Forom. A dopadlo to presne tak, ako by ste asi aj predpokladali. Podporil Peleho? Podporil. A to dokonca na spoločnej tlačenke. Tlačovke. Sorry, furt tie flashbacky z volebnej noci u Pištu. Dokedy? No táto tlačovka, ako sme sa neskôr dozvedeli, bola výmyslom len Foroa ako kandidáta, nie ako Foroa ako predsedu Aliancie. Si myslím, že by bolo alibistické povedať, že nech sa ľudia rozhodnú. Lebo áno, musíme určiť smer tejto krajiny. Podpredseda Mózeš totiž celú túto podporu pre Pelého berie ako zradu, ktorú ich šéf vopred zo stranou vôbec nekomunikoval a v mene Maďarskej aliancie sa všetkým Maďarom ospravedlnil. Dokonca sa o tom, že Fóro zrušil plánované stretnutie s Korčokom, lebo už bol na návšteve Galanty pevne rozhodnutý, dozvedela strana len z Fórovho Facebooku a teda asi naozaj hrá len sám za seba. A ja som sama doma, aj ona, všetci sme sama. A už len doplníme, že KDH podporilo Korčoka aj v druhom kole a Kubiš ako neúspešný kandidát nepodporil nikoho. A za Andreja Danka zabudli. Áno, tak ten ťa podporuje, ale určite za to niečo zas bude ten beťar chcieť, čo ja viem, národnú stravu, väčší stožiar, medzinárodný deň semaforov, proste niečo. A takisto v mnohých iných svetových šírkach sa proste dejú rôzne veci. Poďme už k samotnej kampani. Keď sme v úvode spomínali bezpečnostnú radu a to stráženie kostolov, bol tam aj Peter Pellegrini. Aj keď tam vôbec nemal čo hľadať, keďže členom rady predseda parlamentu proste nie je. Dokonca po jej skončení mal aj tlačovku o tom, čo sa na rade dialo. A na tej teda už, že vôbec nemal čo hľadať. Prosím, nespájajte bežný chod krajiny.
a bezpečnosť ľudí s tým, že ide alebo nejde nejaká kampaň. Jednoducho teroristický útok v Moskve sa stal kvôli tomu, že na Slovensku sú voľby. Nebláznite, prosím. Ďakujem pekne. Tak akože sorry, ale zvykom bolo, že o výsledkoch bezpečnostnej rady vždy informoval premiér, čiže Fico, a ten tam tiež bol, no nakoniec pred médiá úplne náhodne predstúpil Pele, ktorý tam len tak náhodou sedel, že? A on nech rozprávajú Pelegrinim a nech rozprávajú kľudne o mne. Keby ste sa pýtali, že čo robil Korčok po prvom kole, kým Pelegrini sedel na bezpečnostnej rade a strašil ľudí rečami o teroristoch, ktorí ich chcú teda zabiť v kostole samozrejme, lebo sú kresťania, tak Korčok mal koncerty. V nedeľu deň po voľbách mal Korčok meeting na námestí Slobody, kde prišlo asi 8000 ľudí a potom rôzne meetingy po celom Slovensku s tiež dosť slušnou návštevnosťou. No, slušnou jak slušnou, padla tam aj nadávka. Nie, to nie je v poriadku. To je faul. To je prosím faul, ja nechcem počuť takéto slova. No vidíš, tak ty ich nechceš počuť, ale keby si bol taká Monika Beňová, tak by si ani nemohol. Takže ak je tomu tak, ja som to naozaj nepočula, ale... A kým sme boli pred prvým kolom dosť zvyknutí, že Korčok občas rýpal a Pele len celý čas mlčal, teraz je to iné. Nová doba! Tentokrát sa to otočilo tak, že Pele nahrá videjko, kde rýpe na Korčoka. Ale ide mu len a len o moc a zvrhnutie tejto vlády. Potom mu Korčok nahrá odkaz, kde mu to vyvráti. Skúste prosím vysvetliť, ako presne sa rozpadne vláda, keď nej zostanete tak ako doteraz, lebo podľa mňa sa rozpadne skôr vtedy, keď utečiete do prezidentského paláca a vašu stranu si doslova naporcujú pán Fico a pán Danko. A potom zas povie Pele niečo na Korčoka, napríklad o tom, že Korčok ako prezident vyšle Slovákov bojovať na Ukrajinu a následne mu to Korčok dokonca jeho vlastnými slovami vyvráti. Rozhodnutie o vyslaní vojsk v tejto krajine navrhuje vláda a rozhoduje parlament. A tak ďalej, veď to poznáte. A dokonca Pele prelomil mlčanie a hneď chcel ísť, ale že strašne do telky s Korčokom debatovať do teatry, čo je dosť paradox, lebo pred prvým kolom odmietal všetky debaty práve Pele. Takže som mal ísť do diskusie, kde ľudia a chudáci si mali kupovať lístky? Korčok však debatu odmietol, keďže práve bol niekde na východe. A tak sa Pele nazlostil a spustila sa vojna statusov. Zrazu netreba debatovať, pán Korčok? Zajtra som mal absolvovať prvý duel s Ivanom Korčokom pred druhým kolom prezidentských volieb. Potvrdil som svoju účasť a chystal som sa na debatu. Včera ma však z televízie informovali, že pán Korčok účasť zrušil. Tak mu Korčok odpísal v statuse, že on je na východe a o jeho programe Pele vedel, tak nech sa netvári. A ešte dodal, aby to bolo ešte vtipnejšie, vy ste dnes odmietli debatu v Slovenskom rozhlase. Tiež tento týždeň, pán Pellegrini, trápny pokus, zachovajte pokoj. Na čo mu Pele odpísal v ďalšom statuse? Pán Korčok, zachovajte pokoj vy a prosím, neklamte. Dobre. Upokojte sa. Vy sa upokojte. A nakoniec k tej diskusii aj došlo, konkrétne na rádiu Slovensko vo štvrtok o 12.30. A teda bolo to výživné. Už na prvý pohľad to bola oveľa agresívnejšia hra z oboch strán, lebo však napríklad Pellegrini striedal útoky s dosť akčným vzdychaním. Pán Fico riadi vás, a to až tak. Ach, bože. Korčok sa občas zahral na Martina Nikodýma z Milionára a skúšal Peleho všeobecné znalosti. Neviem, či viete, koľko stojí vlakový listok. Viete, koľko ste vlakový listok do Košic? Aj do Kráľovského Chlmca vlak? Boli ste tam? Ja vám hovorím len, že hovoríte o tom, aký ste ľudový prezident, ale neviem, či ľudový prezident sa nechá súkromným lietadlom odviesť. A celkovo bol Korčok dosť útočný a občas to od neho schytala aj taká moderátorka. Percent vlastencov, ktorí sú pani Lacová, potichu. Ja teraz chcem hovoriť o pozitívnej agende. Nebudeme si hádam hovoriť, kto má byť potichu a kto nemá byť potichu. A keď Pele povedal, že vie naplniť národné záujmy voliť čou Harabina, Korčok sa ho opýtal, že či teda chce vystúpiť z Európskej únie, z NATO a či obdivuje Rusko. To, čo reprezentuje pán Harabin a to, čo žiada v priamom prenose RTVS, ja som vedľa neho stále vystúpenie, Slovenska za zločinecké organizácie NATO a Európskej únie. Čiže to znamená, vy nemáte záujem o tie hlasy voličov Štefana Harabina. Ja vám gratulujem. Toto svedčí len o jednom. Zmeniť váš názor je otázka 24 hodín, ale že dokážete zájsť tak ďaleko, že nazvete to, čo hovorí pán Harabin, národno-štátny záujem, ku ktorému sa hlásite, tak to si myslím, že je absolútne diskvalifikačné. Pán Pellegrini. Pán Pellegrini. Čo, fakt vám chýbal predvolebný duel kandidátov? Odkedy je ministerkou kultúry Martina Šimkovičová, slovenská kultúrna obec je...
totálnej riti. Kým otvorený list ministrovi kultúry. Zo srdca prajeme dnes prostredníctvom vás, aby ste si dnešný deň užili na čo najvyššej možnej kultúrnej úrovni naprieč celým spoločenským spektrom. A šaškovanie okolo facebookového profilu ministerstva, ku ktorému sa vraj stratili hesla, boli vlastne len smiešné trapasy, teraz je to už vážne. Dámy a páni, toto už nie je žiadna sranda, toto nie sú guličky. Keďže má byť kultúra slovenská a žiadna iná a Šimkovičová rozhoduje, že čo je dostatočne slovenské, tak ministerka ju začala pretvárať na svoj obraz. Začala zasahovať do vecí, ako je fungovanie RTVS, zrušila bratislavskú Kunsthalle, ktorú zlúčila so Slovenskou národnou galériou a najnovšie len tak z ničoho nič odvoláva a vymieňa riaditeľky kultúrnych inštitúcií. Kazí svet šestý, z boží vúle král, mocný panovník a hlava pomazaná. Tragédkou týždňa sa stáva opäť raz Martina Šimkovičová, ktorá do vedenia kultúrnych inštitúcií len tak dosadzuje svoje kamošky. Tragéd týždňa. Martina už v poslednej dobe fakt, že vôbec nevie, čo so sebou. I just don't know what to do with myself. A preto sa rozhodla len tak, lebo môže zo dňa na deň odvolať riaditeľky Slovenskej národnej knižnice a Bibiany, teda Medzinárodného domu umenia pre deti v Bratislave. V pondelok si Šimkovičová riaditeľku Bibiany Zuzanu Liptákovú vraj v urgentnej veci zavolala na ministerstvo a počas stretnutia, ktoré trvalo asi 2 minúty, jej proste povedala, že... OK, nepostupuješ, no a čo? Posereme sa z toho? Okay. Hej, proste jej oznámila, že ju s okamžitou platnosťou odvoláva z dôvodu, že... No proste, lebo môže. Keď sa Liptáková spýtala na dôvod, bolo jej povedané, že dôvod jej nie sú povinní povedať a ani jej ho nepovedia. Sorry, ako? Liptáková a aj zamestnanci Bibiany zostali z odvolania prekvapení, keďže s jej prácou doteraz nebol nikto nespokojný. Ale ešte oveľa viac všetkých prekvapilo to, že kto ju vo funkcii nahradil. Mne normálne láta z rukou vypadla. Vo funkcii ju totiž nahradila Petra Flach, žena, o ktorej teda nikto z kultúrnej obci fakt, že nikdy nič nepočul. A vy ste kto? Vy ste kto? Si podá ruku s Trumpom, ako zvolia za prezidenta. Vy ste kto? Bude... Keďže ide o ekonomku a ešte dôležitejšie ide o ministerkinu susedu z Kice. Dýchaj, rakúsky vzduch, dýchaj. Ktorá nemá ale že vôbec žiadne skúsenosti, ktoré by z nej robili vhodnú kandidátku na túto pozíciu. Troška tomu nechápem, sa priznám. Keď zamestnancov Bibiany v útorok zavolali do zasadačky, aby sa stretli s novou riaditeľkou, čakali ich tam okrem nej aj generálny riaditeľ služobného úradu ministerstva kultúry a známy konšpirátor Lukáš Machala a generálny riaditeľ kancelárie ministerky Svetozár Nižňanský. Len kamarát a ja. Machala povedal, že Liptáková robila svoju prácu profesionálne a dobre a jej odvolanie je len súčasťou zmien, ktoré majú priniesť koncepčný rozvoj všetkých inštitúcií v pôsobnosti ministerstva kultúry. Keď sa zamestnanci spýtali Šimkovičovej kamarátky Petri na jej pracovné skúsenosti v kultúrnych inštitúciách a skúsenosti s prácou s deťmi, povedala, že skúsenosti z kultúry vraj neboli podmienkou pri obsadení tejto pozície. Lenže lidi vždycky zajímají práve tie detaily. Třeba do ktorej školy som chodil, kolikrát som propadnul, možná že 6-krát, možná nikdy, to není dôležitý. A jasné, že má skúsenosti s prácou s deťmi, pre Boha, veď má 2 deti a pracovala v súkromnej školskej družine. Takže ja som tým význam tiež, ja som ako odborník. Ale nebojte sa, zamestnanci Bibiany sa nakoniec dočkali aj vysvetlenia, prečo sa zmeny dejú. Keď sa zástupcov ministerstva opýtali, či to robia preto, že môžu, dostali odpoveď, že áno, robíme to preto, lebo môžeme. Wow, dobre, končíme. Ale počkaj, prečo? Veď sme sa ešte nedostali ku... Lebo môžem. Na tomto podcaste spolupracovali Kristýna Ďuríková, Kristýna Jaščová a Viktor Hlavatovič. A v nedeľu sme vydali aj povolebný diel, kde sme mapovali atmosféru z volebného štábu Pištu Harabina a fakt mal dobrú tlačenku. A vyšiel z tohto dňa aj vlog, ktorý nájdete na YouTube denníka ZME. Odkaz nájdete v popise, rovnako ako na náš Instagram. A teda keďže zas bude moratórium, tak zas piatoček vyjde až v nedeľu. A už len, že boskávame vás, ale len s vašim dovolením všade. L'espoir est un plat bien trop vite consommé. À sauter les repas, je suis habitué. Tento podcast a mocnú optiku vám prináša O2. Získajte rýchly optický internet so zariadeniami, ktoré dostanú signál do každého kúta vašej domácnosti.
O2 vám teraz k mocnej optike pribalí aj 50% zľavu na vylepšenú O2 TV na celé 2 roky. Overte si dostupnosť optického internetu od O2 na www.o2.sk/optika.